Pičo, sa kde? Sa beha. Viete prečo? Pretože tá cibula, keď sú koliečka, sa prilepí. A môžete behať a nespať. Ale keď nás dvojčky pozrieť, to všetko padá na koliečka. Rozumiete? Vidíte, nie je to masívna cibula, pretože my hore... Ja som to nekraje, ja krajem na to kraje. Toto kraje, ukážte mi. Kto kraje cibulu? Kto kraje cibulu? Už takého nie je to. Kto kraje cibulu? Na končane. Nie, tak to bola žena, ktorá nežila v masové cibulu, pretože my všetci, čo sme vyrastali v masové cibulu, vieme, že sa to kraje na koliečka do piče a nie na štvorčeky. Prečo? Pretože keď beháme von, ste prišli von, hej, ticho teraz, lebo musím prekrikovať. Hej, dole s tým, lebo teraz veľmi dôležitú vec chcem povedať.